V žiadnom prípade nepôjde, pani Ružičková. Žiaden predčasný cisársky rez neprichádza do úvahy. Nič také pre vás neurobí. Prečo ma nechcete pochopiť? Ja som Kornélkovi slúbila, že sa svojho syna dotkne. Bolo to jeho posledné želanie. Ale váš syn sa potrebuje narodiť zrelý. Má závažný defekt komorového septa. Ale... Hneď ako sa narodí, bude potrebovať operáciu. To všetko viete. V 30... Nie, ale musíte vedieť aj to, že čím zrelší váš syn bude, tým ľahšie tú operáciu zvládne. V 34. týždni je zrelý dosť. A pán Poláčik, ktorý ho vyšetril, mi vysvetlil, že tá operácia je pomerne bežná a nemám sa čoho báť. No dobre, ale doktor Poláčik by vám tiež neodporúčil predčasný cisársky rez. A ja tiež nie. Tak. Dobre, upokojte sa. Musíte myslieť hlavne na svoje dieťa. Naň práve myslím. Nedovolím, aby sa narodilo ako pohrobok. Musí stretnúť svojho otca. Počúvajte ma. Musí sa narodiť hlavne tak, aby bolo čo najmenšie riziko, že umrie nielen váš manžel, ale aj to malé. Ste matka. Nemôžete svojho syna tak ohrozovať. Dobre. Čo, myslíte, že ja nedokážem povedať pravdu ako Zuza? Nie, no, váš syn vás potrebuje oveľa viac ako svojho otca, tak sa prosím vás, spamätajte. Tak páčte. Ja neviem, čo to do mňa bošlo. Vezmete ma za Kornelom. Jasné, určite. Miška, prosím vás, poďte sem. Vezmite pani Ružičkovú za manželom, dobre?